Takže čau, moje meno je Mikeydos a vítam ťa pri novom videu s názvom Čo nechápem na ženách. V tomto videu by som vám chcel ukázať, ako ja vidím veci, ktoré robia ženy proste úplne zle a nechápem, prečo to robia a nemá to pôsobiť urážlivo, takže ženy, neberte si to osobne. A to by bolo asi všetko. Zdôrazňujem, že toto video nemá uraziť, ale vtipne znázorniť situáciu, ako ju vidím ja. A tá situácia je, že ženy robia niektoré veci úplne na hovno. Prečo sa snažíte schudnúť tým, že nebudete jesť? Ak nebudete jesť, zničí vám to organizmus a keď začnete znova jesť, sa vám tá váha aj tak vráti späť, takže je to úplne na nič. Ženy, ak chcete schudnúť, neprestávajte jesť, ale začnite cvičiť, športovať, je to omnoho zdravšie pre váš život. Ďalšia vec, tóny make-upu na tvárach. A ešte niečo k tomu. 13-ročné dievčatá, prečo sa malujete? Videl som plno 13-ročných dievčat a malujú sa. Nechápem, prečo na seba dávajú tónu make-upu, myslia si, že vypadajú krajšie, no to tak není, vy nevypadáte lepšie, akurát každý vidí, že máte na sebe tónu make-upu a každý sa vás bojí. Pravda, že česť výnimka. Niektoré dievčatá sa vedia pekne namalovať a hlavne tie, ktoré sa väčšinou malujú pekne, nemajú 13 rokov. Myslíte si, že keď na seba dáte tónu make-upu, urobí vás to krajšou? Nie. Akurát to zakrie vašu pravú tvár. Ty kokos, to znelo blbo. Keď budete staršie a budete mať 20 rokov, budete mať toľko vrások z toho na tvári, jak stará babička. Nič proti babičkám. Dúfam, že mi babička TV teraz nedá unsubscribe kvôli tomu. V dnešnej dobe má každé 13-ročné dievča iPhone. A na čo má ten iPhone? Na selfie. A prečo sa sakra musíte odfotiť pri každej debiline? Pešiak. A ešte musíte z tých fotiek spraviť 56, aby sa vám náhodou nejaká fotka nestratila, že? Ďalšie je logika žien. Odfotíte sa v zrkadle, dáte na Facebook fotku a napíšete k nej: Bože, ja som taká škaredá. A očakávate, že vám ľudia budú písať: Ale nie si vôbec škaredá, si taká pekná, si taká pekná. Ale ak vám niekto napíše na tú fotku: Áno, máš pravdu, si škaredá, tak sa len urazíte a napíšete mu: Pozri sa do zrkadla, pozri sa na seba. Vypadáš jak nejaký Shrek. Shrek is life. Dnes sa každé 14-ročné dievča reže. Ale ak sa reže a odfotí sa tým, ako si reže fotku, dá to na Instagram a bude čakať, že jej tam budú písať, že tvoj život není nič, tvoj život stojí za niečo. Takže nestojí, ak sa režeš. Tie, čo sa režú v 14 rokoch, čo budú robiť neskôr? Ale to už je ich problém. V 14 rokoch sa rezať je choré. Psychiatria 7. poschodie. Bratislava Kramáre. Odporúčam. Ďalej. A ešte k tej fotke nezabudnite napísať nejaký citátik. Videl som status na Facebooku, ako dievča okolo Vianoc dostalo iPhone. Bol to iPhone 5S, zlatý, veď viete. A ona, viete, čo napísala k tej fotke? Môj debilný ocko mi kúpil zlatý iPhone. Absolútne ma nechápe. Vôbec nechápe, že ja som chcela čierny. Zajtra ho asi vyhodí. Toto bol ten status, čo ma tak zarazil. Dievča dostane 600-eurový telefón a chce ho vyhodiť, pretože nemá takú farbu, ako ona chcela. A komentáre boli ešte lepšie. Bože, ako ti mohol kúpiť zlatý iPhone? Bože, úplne ťa chápem. Kebyže to nespraví ocko, asi ho zbijem. Neskutočne ma dokáže zaraziť, ak 13-ročné dievča postne fotku, ako drží svoju obľúbenú alkoholickú fľašku, tvári sa opito a myslí si, že je opitá. A potom napíše status som opitá. Alebo smajlik feeling opitá. Toto ma dokáže tak zaraziť. 13-ročné dievča neopíja. Kto by si myslel, že sa 13-ročné dievča opije? Je neskutočné, že 13-ročné dievčatá sa chcú podobať dievčatám, ktoré majú 18, 17, ktoré keď dajú takú fotku, nič si z toho nerobia, pretože oni tak môžu žiť. Ale 13-ročné dievčatá nepijú a hlavne sa neopíjajú. Boha Krista. Ďalšia vec, nakupovanie. Dievčatá, prečo toľko nakupujete? Včera som bola nakupovať, ale vieš čo, vôbec nemali Gucciho.
tak som si musela kúpiť Armaniho. Bože, to je hrozné. Dnes v tých obchodoch skoro nič není. Ale dneska sa tam pozrime ešte raz, vieš čo, keby náhodou toho Gucciho mali. OK, tak pôjdeme nakupovať. A čo budeme robiť potom? No nakupovať. Prečo si kupujete legíny a dávate ich na seba? Vám nedochádza, že tie legíny na vás proste nesedia? Ak ste dievča, ste známa tým, že dlho telefonujete. Viete, ako vypadá telefonát chlapov? Asi takto. Dobre, OK. Dobre, díky, čau. A telefonát dievčat? Videla si toho nového chlapca v škole? No mne sa tak páči. No počúvaj, musíš to robiť tak. Do hrnca dáš veľa vody, počkáš, kým zomrie a potom tam nasypeš tie rezance. Chvíľku počkáš, podľa toho, koľko je napísané na obale a vypneš to a je to. Počúvaj, to boli jak zázrak, ja som si vedela spraviť rezance. Asi takto volajú dievčatá. Ďalšia vec. Dievčatá nevedia chodiť na záchod sami. Ak idú na záchod, vždy poprosia svoju kamarátku. Kamoška, išla by si so mnou na záchod? Jasné, veď poďme. Ale ak kamoška povie nie, tak už ani mne. Mindfuck. Tak, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že to neberete zle, dievčatá. Ďakujem, že ste si pozreli, dievčatá, toto video. Dúfam, že ste ho nevypli, ak ste videli názov. A neberte to urážlivo, snažil som sa to tak vtipnejšie podať, ale skúste si z tohoto zobrať nejaký príklad a skúste sa, ja neviem, zmeniť? Že zmeniť. Ale nie, ak sa vám videjko páčilo, dajte like, napíšte mi do komentárov, čo by som mal zlepšiť, vylepšiť, neviem ako, proste všetko, ako sa vám videjko páčilo. A ak chcete viac takýchto videí, tak dajte odber. Nezabudnite zdieľať videá, aby čo najviac ľudí videlo môj vlog. A to by bolo asi všetko. Ďakujem, že ste si to ešte raz pozreli a majte sa. Čau, čau!